Obec Tomášikovo dáva po rokoch zbohom rozbitej a prašnej polnej ceste vedúcej k známemu kolovému mlynu. Návštevníci sa už k pamiatke dopravia bez komplikácií. Tomášikovo zrealizovalo projekt s názvom Príjazdová cesta ku kultúrnej pamiatke. V rámci neho dostal úsek kolového mlyna pri Malom Dunaji po hlavnú cestu nový asfaltový nádych. Myslím si, že je to dosť veľkým prínosom aj pre samotnú obec, ale aj pre našu oblastnú organizáciu cestovného ruchu, ktorý sme vlani založili. A už tu konečne vieme robiť aj turizmus. Nie je to len o obci Tomášikovo. Projekt bol navrhnutý a vypracovaný už v roku 2016, avšak jeho realizácii prišlo až teraz. Obec čakala na výzvy. Našťastie sa ponúkla táto Interreg akcia a spolupráci s vyšším územným celkom Trnave a konečne to vyšlo. Síce už rok máme pripravené zmluvy, ale verejné obstarávanie, nájsť toho vhodného dodávateľa, potom samotná realizácia. Finančné prostriedky na tento projekt činia sumu 230 000 eur s 5% finančnou účasťou obce. Oprava cesty bola naplánovaná na minulý pondelok, no kvôli vzniknutým technickým problémom sa s rekonštrukčnými prácami začalo o deň neskôr. Kladli sa spodné vrstvy, podkladné. Následne sme sa vrátili, kde sa položila vrchná obrusná vrstva. A dostali sme sa do úseku, kde sú rodinné domy a je to druhá etapa, ktorú tento týždeň realizujeme. Mali by sme skončiť pravdepodobne tento štvrtok, ak nás počasie nezastaví. Podľa slov majstra ide práca na vyše 2-kilometrovom úseku cesty od ruky, no cestári čelia aj zbytočným komplikáciám. Takedy tá iniciatíva tých ľudí, miestnych obyvateľov je taká, že vedia, že sa pracuje, ale snažia sa silou mocou dostať domov. Dakedy tá zhovivavosť a tá ľudskosť človeka by mohla byť taká normálnejšia. Keď vedia, že dá sa obísť tá cesta, tak využiť skôr tú obchádzku. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.